Počasie praje zimným športom, ale príprava futbalistov na sezónu sa dostáva z telocvičení na vonkajšie ihriska. Týka sa to aj najmladších futbalistov FC Horná Nitra. V Novákoch sa stretli v prípravných zápasoch na ihrisku s umelou trávou hornonitrianske nádeje s rovesníkmi zo slovenského i futbalového Ríma s chlapcami z Trnavy. V prvom zápase sa stretli mladí chlapci kategórie U13. Trnavčanov viedol mladý tréner, študent FTVŠ, ktorý svoju budúcnosť vidí práve v tejto práci. Hráme v podstate prvú ligu, som mladší žiakov A skupina. Sme v druhej polovici tabulky, pracujeme na zlepšení kádra, doplnení kádra, keďže máme tento ročník Spartaku trošku slabší, takže sa pokúšame doplniť chalanov. Kryštaluje sa z toho docela dobrý tím. Dnes boli úspešnejší Trnavčania, ale nešlo o výsledok. K dnešnému zápasu vyhrali sme, ale v podstate o tie výsledky tu nejako nejde. Ide hlavne o tú predvedenú hru chalanov, aby bolo vidieť, že chcú spolupracovať spolu, že aby proste hrali futbal, aby to nebolo nejakých nakopávaných loptách, odkopávaných loptách, ale aby boli nútení hrať futbal a pekný futbal. Domáci tréner Igor Chlpek podobné stretnutia víta. Práve silný súper spolu s ťažkými poveternostnými podmienkami, za akých sa hralo, preveria schopnosti jeho zverencov. Hráme prvú ligu žiacku s dvojičkou spolu s U12, ktorí teraz momentálne hrajú po nás. Z jesenej časti sme celkom dobre obstáli, skončili sme na 9. mieste zo 16. Dosť golov si myslím, že sme nastrieľali 37. Takže s jesenou časťou spokojný. Momentálne začala prípravné obdobie zimné. Dneska sa nám podarilo vybaviť si nášho súpera z prvej ligy, Spartak Trnava, tak sme skúsili zahrať prípravný zápas. Tieto prípravné zápasy musíme hrávať, pretože trénovať celú zimu alebo 4 mesiace stále v telocvični, kde sú malé hry 4 na 4 a potom prísť hrať na veľké ihrisko. Skoro hráme na celú plochu, takže tam potom je vidno veľký skok medzi tým, že musíme sa pripravovať aj my v prípravnom období na tieto veľké ihriska. 12-roční sa stretli v druhom zápase hranom na tretiny po 30 minút. Táto veková kategória je chlapci vekov narodení ročník 2001 a mladší. Je to kategória U12, ktorí hrajú prvú ligu. V rámci štruktúry klubu máme vlastne 4 mladších žiakov, U13, U12 ligových, potom máme ešte U13 druholigových a v podstate zmiešané 2001 a 2003 liga. Z týchto všetkých 4 mužstiev sa vybrali 2 do prvej ligy, toto je jedna z nich, ako som spomenul, ročník narodenia 2001. V podstate jeseň sme odohrali celkom v kľudných vodách, na to, že to je prvý ročník, čo hráme prvú ligu. Dá sa povedať, že som celkom spokojný, jednak aj s predvedenou hrou, aj s napredovaním jednotlivých chlapcov. Prípravu sme začali v januári, v druhom týždni po novom roku. Hráme všetko, vlastne konfrontačné zápasy s ligovými manšaftami a s futbalovými akadémiami rôzne po Slovensku. Zúčastňujeme sa rôznych turnajov, kvalitatívne na najvyššej úrovni v rámci Slovenska. Radi by sme aj nejaký zahraničný turnaj odohrali. Samozrejme, všetko závisí od financií, kde sú hlavne v týchto vekových kategóriách veľmi napomocní rodičia. Hráme veľa zápasov s kvalitnými supermi, vlastne obchádzame tie futbalové akadémie, hráme po väčšine na takýchto kvalitných ihriskách, aké máme aj my v našom okrese, žiaľ, je hľadom financiám nedostupné pre tréningový proces, pre zápasový proces je to všetko o skladaní na rodičoch. Takže sme ďalším za to, že sa vôbec sem dostaneme. Spartak Trnava bol ochotný tu prísť, čo je pre nás veľká, veľká konfrontácia. A v podstate je to druhý zápas teraz po sebe v tomto týždni, kde sme v Trenčine odohrali nedeľu a dneska máme vlastne Trnavu. Domáci chlapci sa so zdatným súperom držali veľmi dobre v prvých 2 tretinách. Až v poslednej sa presadil kvalitný súper z Trnavy. Futbalová budúcnosť oboch miest sa vysporiadala s terénom, hustým snežením a aj so zimou. To je prísľub, že z nich ak vydržia, môžu byť dobrí futbalisti.